Ahojte, kamaráti. Čo budete robiť cez leto? No, cez leto si pôjdeme určite zaplávať. Čo? A myšičky vedia plávať? No jasné, že vieme. A ty budeš čo robiť, mačička? No, ja sa budem opalovať na slniečku. No, Píšťalka, tak ako bolo dnes v škôlke u pani učiteľky Sovy? Výborne, dnes to bola veľká sranda. Hrali sme sa totižto oblievačkovú naháňačku. Najprv babi proti chalanom a potom sme sa spojili a všetci spolu sme naháňali a oblievali pani učiteľku Sovu. No, teda. Bolo to super a bola celá mokrá. No ešte, že dnes bolo tak teplo. No presne tak. Ale potom našťastie prišla pani Ježica s Ježkom Jožkom a priniesli kopec jahodovej zmrzliny. Mala som až 10 kopčekov, nezabudka. No, teda, Píšťalka. A potom ešte prišla aj teta Maca a priniesla nám malinové mafiny. Tých som tiež zjedla kopec, mňam. No a potom sa nás pani učiteľka Sova pýtala, že čo budeme robiť cez prázdniny. No tak ja som povedala, že cez leto by som sa chcela naučiť plávať a dohodla som sa s malými žabkami, že ma to naučia. Ja sa už tak teším na prázdniny. Ja sa už tiež veľmi teším, Píšťalka. Ale teraz už ideme spinkať, aby sme sa zajtra vládali zase tešiť. Dobre. No a zúbky si umyla? Lebo zúbky nemajú prázdniny. Umila. No tak to som rada. Ty moja malá šikulka. Tak dobrú nôcku, Píšťalka. Dobrú nôcku. No a zúbky si umyla? Lebo zúbky nemajú prázdniny. Umila. No tak to som rada. Ty moja malá šikulka. Lebo zúbky nemajú prázdniny. Zdravím, dlhaň. Vyzerá to, že dnes si riadne pochutnáme. Píšťalka si neumyla zúbky. Zdravím, braček, cukrožrút. Našiel si niečo sladké? Našiel. Sú tu zbytky jahodovej zmrzliny a malinových mafinov, takže dneska si riadne pochutnáme, milý dlhaň. Zaleziem dozadu medzi stoličky. Tam sa jedlo najlepšie zachytáva. Tam toho bude určite veľa. Fuj, smraďoch! Uteč a nezamoruj nám tu vzduch! Nedá sa tu dýchať! No dovol, som odborník na smrad v ústach. Tak sa mi nemiešaj do remesla. Uhni, svaloš, zavadzieš mi v ceste. Neuhnem, to je môj zub, nájdi si iný. Vieš, že som silnejší ako ty, tak padaj. Prestaňte sa hádať, chalani, a choďte radšej zobudiť Kazutoča. Nech nám pomôže roztočiť túto party! Hej, vy kazizúbkovia, čo tu robíte? Okamžite choďte preč z mojich úst! No to určite. Práve teraz, keď nám začala kazizúbková party. Na nás si slabá, nepodarí sa ti nás len tak vyhnať. Máš smolu, slečinka. Darmo sa rozčuluješ. Mala si večer umyť zuby. Teraz je už neskoro. Ale ja som predsa väčšia a silnejšia ako vy. Ja vás zatiaľto vyženiem. Choď preč, choď. Aj ty, choď. Choď preč. Sama to asi nezvládnem, ja potrebujem pomoc. Nezabudka, pomoc. Nezabudka, ešte, že si tu. Stala sa hrozná vec. V mojich ústach sú hnusní kazizúbkovia a nechcú ísť odtiaľto preč. Takže ty si tie zúbky neumyla, Píšťalka? No, neumyla. Prepáč, nezabudka, že som ti klamala. Už to nikdy neurobím a budem si vždy umývať zúbky, len mi teraz prosím ťa pomôž.
Neboj sa, moja milá. Určite to spolu zvládneme. Dávajte si pozor, všetci kasí súbkovia. Najlepší odborník v boji s kevkou som tu ja. Pripravená zvíťaziť, každého z vás poraziť. So zdravými zúbkami bude sa mi dobre žiť. Cukriky a všetko sladké má rád cukrožrút. Preto si po sladkom jedle čistím každý zub. Z raďocha tiež vyženiem, zúbky si napastujem a s voňavým úsmevom rýchlo sladko zaspanem. Prázdniny sú tu zas, slnko svieti len pre nás. Prázdniny sú tu zas, ale zúbkom daruj správny čas. Dohaň sa skryla, zaliezol medzi stoličky. Naňho tu mám medzi zubné kevky šabličky. S kazotočom zatočím, kevku na ňom roztočím. Do kolečka dokola, aj teba to naučím. A nakoniec treba ešte vyhnať svaloša. Udržať sa v mojich zúbkoch stále pokúša. Pomôžte mi, prosím vás, nájdete si na to čas. Zúbky treba umývať ráno, večer zas a zas. Prázdniny sú tu zas, slnko svieti len pre nás. Prázdniny sú tu zas, ale zúbkom daruj správny čas. Nezatvorím oči, pokým je tu spánkovrt. Do zúbkov mi v noci vrta ako malý krt. Na ňo si tiež posvietím a pritom si zanotím. Keď to najmenej čaká, tak ho s kevkou prekvapím. Prázdniny sú tu zas, slnko svieti len pre nás. Prázdniny sú tu zas, ale zúbkom daruj správny čas. Prázdniny sú tu zas, slnko svieti len pre nás. Prázdniny sú tu zas, ale zúbkom daruj správny čas. Ja som predsa väčšia a silnejšia ako vy. Ja vás zatiaľto vyženiem. Choď preč. Už je po vás. Dobré ránko, píšťalka. Tebe sa tuším snívalo niečo dobrodružné. Vykrikuješ tu a rozhadzuješ rukami, ako keby si s niekým bojovala. No veď som aj bojovala. Dobré ráno, nezabudka. Bol to naozaj hrozný sen. No, musíš mi všetko vyrozprávať, práve chystám raňajky. Poď. Ja ti všetko vyrozprávam, ale najprv si musím okamžite umyť zúbky. Pardon! Zúbky? To je správne.